Starostlivosť o pleť v letných mesiacoch si vyžaduje okrem štandardnej rutiny zahrňujúcej dôkladné čistenie aj maximálnu hydratáciu. Tu praktizujeme buď v domácich podmienkach, alebo sa odovzdávame do rúk odborníkov v beauty salónoch. Pri ošetrení pleti v lete sme sa zamerali na oxybraziu. Je to vyslovene letné ošetrenie, nakoľko vlastne vysokým tlakom vzduchu a vody sa pleť čistí a zbavuje sa nečistôt a zbavuje sa od umretej pokožky a zároveň sa tým vpravujú aktívne látky do pleti. Ak je to tínedžer, tak sa vpravujú látky, ktoré zabraňujú sekrecii a vzniku mazových žliaz. Zároveň sa pleť čistí, čistia sa pory. Ak sa jedná o pleť, ktorá je zrelá, tak tam používam látky, ktoré pôsobia ako anti-aging a tou látkou je napríklad antarkticín alebo je to kolagén, je to kyselina hyaluronová. Aký je postup pred tým, ako začneš aplikovať všetky tie ostatné látky do pleti? Takže mám tu mladú klientku, ktorá trpí akné, takže najprv som povrchovo pleť očistila od make-upu a nečistôt. Potom som použila AHA peeling. Je to dôležité z toho dôvodu, aby sa pleť otvorila, otvorili sa pory, aby sme potom ľahšie vpravovali tie aktívne látky do tej pleti. A potom prišla samotná tá oxybrázia. Nakoniec ešte celú toto ošetrenie uzavriem hydratačnou maskou. V domácich podmienkach je nutné dodržiavať rutinné čistiace rituály. Pri tínedžeroch by som zdôraznila čistenie ako večer, tak aj ráno. Pri tej staršej a zrelšej pleti tam rátam s tým, že to čistenie je už zautomatizované a tam je dôležitá hydratácia. Trendom tejto doby je kolagén a nastupujú peptidy, čo sú nosiče aktívnych látok, ktoré spôsobia to, že preniesú všetky tie aktívne látky a zložky do hlbších vrstiev pokožky, čím vlastne pleť vyživujú, hydratujú a regenerujú.